Byť levom je tvrdá drina. Viete, koľko je apiek na tréningy? To je obrovské more. Potrebujú nervy z ocele. Bezenská strava. Vy ste si nezobrali svoju priateľku kvôli tomuto? Ale sme zaskúpení. Lebo keď zacítia úspešný projekt. Za minulý rok sme robili obrat 200 000 eur. Budú znova nekompromisní. Myslím si, že žijete mimo. No ukážu aj svoju jemnú stránku. Dajte mi 10% za to, že vám urobím svadbu. Sledujte nové časti podnikateľskej show. Ja ti dám 50. 60. 100. 120. Zostaňme pri tých 30 až 50. Jama Levová. Už teraz na Vojo a vo štvrtok o 21.55 na Markíze.